Zlý deň prajem, pán starosta. Stretávam sa tu už po druhýkrát, tentokrát o problematike sťažnostiach našich spoluobčanov, ktorí zamietli výhovorky na to, že ste sa vyhovorili, že konzumujete ich domácich miláčikov pre schudnutie. Občania sú za iný názor. Občania, ktorí nahlásili poškodenie svojich psíkov a iných miláčikov, nehlásili totiž žiadnu smrť, ani kúsky mesa, ale za mesiac bolo každé zviera, ktoré ste údajne o polnoci napadol, o mesiac po vašom napadnutí kotné na toľko, čo sa tých sučiek, neviem ako je to so samčekmi, ale mali sme tu i na obecnom úrade hlásené, že zo pár majiteľov, čo chová samčekov, čo je vlastne väčšina v obci, tak v jedno ráno tí psi krvácali z análneho otvoru. Ako sa vyjadríte k týmto obvineniam? Tak ako nech sa na mňa obec nehnevá, ale ja toto odmietam. Nečakal som konkrétne takéto obvinenia od občanov a musia uznať, že aj starosta si raz musí džugnúť víno. Mohla by našim občanom zapnúť logika, aby im došlo to, že ľudské semeno sa s obsačím proste nespári. Takže ja nevidím dôvod, prečo niekedy to nezapríčiní oplodnenie. Hurník šopa, kde to žijeme, však s našimi občanmi sa vôbec nedá spolupracovať, aby som si nemohol trošku ohrať s obsami. To čo už je toto, aby som si kupoval svoj vlastný? To je hrozné niečo, aby dedine bolo ľúto za opár obyčajných bastardov a môj penis jak ja mám uspokojiť. Proste to nejde. Oni to sakra si v tých dedinčanách nechápu, ako ja mám svojmu svalu vysvetliť, že proste ho nemôžem uspokojiť. Jak to ja mám tej svojej vysnutej klobáse povedať? Však to proste nejde, však sa zblázním, však proste sa upotím, budem mi tieť spod, ja keď si nehoním, tak ja som potom nervózny. Ono to asi bude v tom... Toho som ranný chrachel. Fuj! To bude v tom, že ma občania asi ešte... V tom vlastne, že ma občania ešte nevideli v takomto stave, lebo vždy keď mi takto bolo, tak som sedel doma na ryti a ani som sa z tomu nepohol pre prípad svojej bezpečnosti, aby som neohrozoval nikoho na ulici. Nedovolil by som si ublížiť ani žobrákovi, ja som taký dobrák. Ale keď ma naserú, tak ja v takomto stave vylezem von a potom uvidia, čo je sex. Však sami tu dobre môžete sledovať, že už začína mať nedostatok. Každý večer pred spaním si pozerám svoju Zoo Kama Sutru, ktorú mám z vlastného albumu, ktorú som nafotil v Bratislave v Zoo. Každý večer sa na to pozerám a je to veľmi príjemné, nemyslíte si. A nemyslíte si tiež, že ja som taký žid, že ja som schopný dať tieto fotky do predaja, pekne ich nakopírujem a normálne si založím vlastnú Zoo Kama Sutru, ktorú budem predávať niekde v Nitre, v Mlynoch a v Bratislave v Aparku. Všetko sa to bude pekne predávať a budem tržiť peniaze skade sa len dá. A poznámka pre všetkých zoofilov, ak vám počas toho ochabne, tak ste nehonili poriadne. A ešte poznámka pre sexuálnych predátorov. Lesbička nie som a nikdy som na nebude. Ja už som svoj pravý zmysel života našiel, robím toto, sedím tu v tom kresle a som zoofil. Konec. Tak to bola vzrušujúca téma, pán starosta, musím povedať, normálne ste ma trošičku nadržali. Ale späť k našej problematike. Vravíte, že sa z vašej nadržanosti ku zvieratám nedá odnaučiť. Dajte našim občanom sľub, že si ja neviem, zožnete vlastných bastardíkov na trtkanie. Minule som zaspával a z ulice pod oknom išlo kňučanie a vaše ochkanie. Vy sa vôbec necítite, pán starosta? No tak pán redaktor, toto čo ste mi povedali, tak to vtedy bol opačný prípad. To vtedy bol ten pes nadržaný veľmi a začal mi trhať nové rifle, ktoré som si kúpil v second hande a ja som proste musel, ja som ho chytil a začal som ho trošku som sa mu pohral s riťkou, no pohral som sa, viete, on to tak silne prežíval, že to vypadalo, ako ho znásilňujem, že ho týram a popri tom ja som ho uspokojoval a viete, ono to síce tak pripadalo, ale on si to proste užíval si to všekrene a tie týpci tiež, oni si to zle vysvetlili, proste mysleli si, že ho znásilňujem, že mu robím zle a no. Jak hovorím, ono to vtedy vôbec nebolo tak, ja som mal zase len smolu, že býva, vy ste tam na tej ulici, kde sa to odohralo, to bolo tak, ja som ho tam vlastne robil a tí ďalší psi vedľa vašich teda susedov boli tam pri tej bráne, ono to bolo asi tak 5 metrov od seba vzdialené a húko na celú ulicu a ja som chytil ten malý penis a začal som s ním trepať. Pán starosta, na dostatok mojej nadmiernej inteligencie oproti tej vašej vám môžem poradiť jednu osobu, ktorá chová veľa vlčiakov, bastárdov. Vlastne ono to ani nie je osoba, keď to tak mám nazvať, je to tiež také polozviera ako ste vy. Vlastne aj keď nezabúdame, že najväčšia kráľovná goril ste tu aj tak vy. Je to taký starý chlpatý orangután, ktorý v kuse chodí iba do šenku, v kuse je nadrbaný, nadáva, chodí po našej obci. Myslím, že keď ste otec všetkých goril, tak viete, o koho sa bude jednať, poradím vám. Prosím tam, obťažujte jeho bastardských vlčiakov a nie prosím vás čistokrvných, ktorí za niečo stoja, lebo inak sa vám vaše priestupky narátajú a tak vám bude určite hroziť aj odňatie slobody.
Takže ďakujem vám naozaj veľmi pekne. No tak musím povedať, že podľa vašich opisov asi viem, o ktorú gorilu pôjde. Ale inak ďakujem za radu, za vaše odporúčané. Ja si myslím, že by to mohlo byť celkom dobré. Ja som to vlastne ešte so žiadnym bastardom ani bastardským vlčakom neskúšal, takže mohlo by to byť dosť divoké, pretože vlčáci sú dosť divokí a k tomu ešte bastard. Nemám slovo. A len pre informáciu, aby ste vedeli, o osobe, ktorú ste popisovali, je čistokrvná gorila, ja som len polovičná, takže tak. A čo sa týka tých priestupkov, tak mne nič nemôžu dokázať, pretože som starosta a môžem každého podplatiť. Nikto mi nič nemôže dokázať, že som urobil, takže natoľko si môžem užívať aj normálnych miláčikov, aj čistokrvných. A čo sa týka môjho rodokmena, tak v živote ste ho nevideli. Poviem, že som mal dosť goril v mojom rodokmeni, ale ja už som vlastne nie taká čistá, úplne čistá 100% gorila, pretože moji rodičia sa párili s inými ľuďmi a potom vlastne vznikol som ja a ja už som není taká úplne čistá gorila, už som taký polovičný debilko, taký princ, ja si hovorím od narodenia. Ja ako decko som bol vychovávaný veľmi slušne, ja som ani do 20 rokov nevedel, čo je to sex, až 22. Dneska je nedeľa a obchody nie sú otvorené celý deň, takže ja chcem ísť ešte do Lidlu a poprosil by som vás, aby ste trošku urýchlili náš rozhovor, lebo chcem si nakúpiť ešte voľaké prezervatívy, voľaké erotické pomôcky, pretože večer pôjdem sa jašiť. Dneska aj ten deň som zistil, dali ste mi návnadu, dali ste mi tým a chcem to dneska skúsiť tými hnusnými, špatnými, bastardskými vlčákmi, ktorí sú určite vychrtlí a ja im to pekne ukážem. Ani neviete si predstaviť, ako sa už teším, že budem si dávať pozor, pretože môžu na mňa vyskočiť do hryzúma, do škobúma a potom ja dojdem s týmto sakom pekne sem takto a budú si o mňa mysleť, že som vyšiel z voľakého gay shopu, kde ma roztrhalo množstvo homosexuálov, pretože ja som moc príťažlivý. Teraz vám niečo prezradím, také osobné súkromia. Keď som bol malý chlapec, tak moja matka si nechcela dopustiť, že som proste iný, že nie som nažený a nevedela si vysvetliť, na čo som. Musel som ako malý chlapec písávať tresty, som nažený a toto dokola. Prosím vás, slúbte mi, pani, že už nebudete vôbec hovoriť vaše deptavé príbehy z detstva, lebo ja som slabá povaha, mňa to maximálne zdeptáva a ešte tu kvôli vám kokot otrčím kopyta alebo chytím infarkt v najlepšom heteráckom veku. To už by mi len chýbalo. Síce vy mi tu tvrdíte, že ste mali síce bohaté a vraj krásne detstvo, ale možno ani neviete a vaša matka a váš otec, vaši rodičia prežívali peklo. Neviem, či ste si to už stihli uvedomiť, pán starosta. Vaši rodičia museli byť určite počas vašho detstva dobre strápení, keď ani nevedeli, že akú orientáciu vlastne podporuje ich syn. Ja by som vás na ich mieste asi poslal do piče, proste keby má byť moje dieťa nejako inak orientované ako na ženy, tak by som ho bral ako nejaký nepodarok a vyjebal by som ho z domu. To oči by som mu povedal, že už nechcem ani vidieť, nech sa už nevracia. A keby sa len opováži vrátiť, tak by som urobil jednu jedinú vec a od nasratosti a to, že by som vypustil na neho svorku tých opačne orientovaných, na ktorých je i on, ale fakt veľkú svorku mám na mysli, ktorú by ste určite neznesol, čiže usúdil som, že vo vašom prípade, keby ste vy môj syn, tak by som na vás vypustil asi veľkú svorku hladných, vychrtlých vlčiakov, keď ich tak veľmi milujete. Až potom by ste zbadali, na čo ste vy kokot vôbec naorientovaní. Byť je vami, ja by som najradšej odstúpil zo starostovského kresla, tak si to zoberte, že to vôbec nemá cenu, aby ste sa mali naozaj seba hanbiť. Veď všade, kde prídete, tak vás naši občania len šikanujú. Uvediem tu zo pár príkladov. Keď ste boli minulé v kobiednote, tak vám mladí chlapci pod nohy hodili banánovú šupu, aby ste sa zjebal na zem. Keď ste boli nedávno v Seredi v gay klube, tak vám do punču naliali konské semeno a vy ste to s radosťou vypili, ako keby sa nič neudialo. Keď ste dostali na obecnom úrade potom z toho skysnutého 7-ročného konského semena sračku a utekali ste sa na vašom obecnom úrade vysrať, tak vám niekto nalial na hajzel sekundové lepidlo a zostali ste tam uviaznutí a museli prísť hasiči. Tak o čom to je, pán starosta? Zamietam, pán redaktor, vôbec to tak nebolo, vôbec nemuseli prísť hasiči, ja som tam bol prilepený neúplne, ja som sa potom s širokou kefou odlepil. To v tom obchode, žiadni mladí chlapci, tá šupa padla na zem sama a ja som sa sám na nej potkol. A o tých psoch, prosím vás, to si už nehajte pre seba, jasné vám to je? Aj mňa to začína traumatizovať, nakoniec som zistil, že pravdu máte vy. Takže súhlas. Súhlasím s vami teda, už to radšej nerozoberajme, však každý z nás mal iné detstvo. Ja som mal niečom lepšie detstvo ako vy ste mali v niečom lepšie detstvo ako ja. Určite vaši rodičia boli z vás radšej ako moji. Už len z toho dôvodu, že ste sa im prejavovali ako normálny heterák. A inak, aby ste vedeli, tak o tej svorke, čo ste mi tu rozprávali, konkrétne na mňa, tak osobne ste ma tým dosť akože urazil, pretože ja som si toto o vás nemyslel, ja som myslel, že sme nejakí priatelia a že si sme mohli spolu niečo viesť, ale tak to asi bola chyba.
Ale teraz by som chcel povedať aj ten môj osobný problém, čo sa nám včera stal. Včera nám jedna cigánka prišla s krompáčom sem do obecného úradu celý zablatený, sťažovať sa, že má minimálnu mzdu. Tak to ma teda ozaj nastralo. Ja nechápem, čo odo mňa chcela, však mala zablatený krompáč a 320 € a mám 1000. Včera som trošku aj rozmýšľal a dospel som k názoru, že asi predsa z toho svojho platu tam zaveste obchody s erotickými pomôckami. Sem tu do našej obce. Mali sme hlásenie, že v obci máme dosť veľké problémy s miestnymi cigánmi, takže ja by som hlavne chcel upozorniť, dávajte si na nich pozor. Napríklad ja vždy, keď chodím v noci po ulici, tak si so sebou zoberiem obranný sprej a slzný plyn. Však viete si ma predstaviť. Ja som ten, čo má prepedávať zvieratá, ne aby niekto ešte prepedal mňa zároveň. Najnovšie som si teraz kúpil kalený obušok z ocele, ktorý samozrejme nosím neustále pri sebe a využívam ho aj na zneužívanie psíkov, čiže používam ho ako erotickú pomôcku, keď nemám svoj. Je to celkom všestranne využiteľná vecička, použijem ho ako análny kolík, keď nemám teda svoj a naozaj dosť dobre využijem. Dokonca tie zvieratá lepšie trpia ako s análnym kolíkom. No všem priznávame, že najlepšie je, keď má ten pes ozaj väčší otvor na ryti. Ako keby mal mať nejakých 2x2 mm nejakých miniatúrnych rozmerov. Úbohý psíček, taký pri mne asi vytrpí najviac bolesti. Ja si s psami neserem. Proste ja ich utíram, ja trpím s nimi a roztvorím vždy dieru, aj keby čo bolo. Viete čo, ale teraz som dostal taký zaujímavý nápad. Kone majú dosť veľkú dieru v ryti. Možno by som sa mal na ne preorientovať, čo poviete? Aspoň zabudnem na nálne kolíky. Tak starosta, ukončiť by sme to mohli vlastne tým, že ste zistili, že by sa vám lepšie oplatilo preorientovať na kone, čo by ale stále o vás platilo, že ste zoofil nechutného vedo. Povedali ste, že výhodu vidíte vo veľkosti análneho otvoru, čo je u koňov a u domácich miláčikov asi 1001. Horšie to ale budete mať s koňmi, kde si asi myslíte, že by ste mohli nájsť v dedine nejakých koňov. Poznáte sa niekoho, kto chová kone. Jednoznačne máte ale nevýhodu, že ak nájdete, tak zďaleka ich nebude také množstvo, ako ste mali na výber pri psíkoch. Čo mienite robiť v prípade, ak by koň mal zodratý anál a celý zapálený a zčervenený? Jednoduché to bude, no. Ale ja si snáď myslím, že sa tu nejaký sedlák v dedine nájde, čo by mal koňa. Ja už si to zistím, predsa na obecnom úrade je registrovaný každý občan, bez toho by nemal život, takže ja si zistím, odvolám si pár osob a zistím si, kto má koníka doma. Pri najhoršom, vlastne však to je jedno, tak to môže byť aj poník, veď tam sa ten análny otvor už vôbec nerozlišuje, je to vlastne úplne to isté, je nám menší. Ja myslím, že bude ešte výhodnejší ten poník ako normálny kon, je jednak menší a nebude sa musieť tak naťahovať. Popri tom konovi budem musieť si ešte aj rebrík od neho oprieť, ak ináč ho vylezem, to bude problém, ale na poníka nie. Poníkovi si akurát položím voľaký súd, na ktorý sa postavím a bude pohodka. Len ja sa najviac bojím, keď ten kon ma kopne zadnými nohami. Keď ma ten kopne do vajec, tak ja si môžem ísť do ryti a nie do nemocnice, však vajca môžem rovno vyhodiť do koša. To už keď vás kon kopne do vajec so zadnými nohami, tak to vážne už konec, to už vajíčka, len odletia. Normálne sa vám rovno odtiaľ odtrhnú a ste v prdeli, úplne v prdeli. Už by som aspoň tomu konovi urobil praženicu, nech sa dobre nažere, kurník šopa.